Priatelia, ja vás zdravím. Starý rok 2024 sa nám priblížil ku svojemu konci. No a ja by som vám chcel tento posledný deň v roku, v tomto starom roku, poďakovať za všetko, za vašu priazeň, za vaše komentáre, vlastne za všetku podporu, ktorú ste nám počas toho celého roku dávali. Moc si toho vážime. Či už je to Max, Marti alebo ja samozrejme. A chceme vám fakt vážne môcť poďakovať za všetko, že ste tu boli s nami. Tí verní, čo sú s nami skoro každý deň, čo nám píšu, tí vedia. Ďakujem vám za všetko. No a v tom novom roku by som vám chcel zaželať strašne moc zdravia a šťastia a lásky samozrejme. A nech vás stále láska hreje, nech vám nikdy smutno nie je. V novom roku nech vám zdravie slúži a nech máte vždy to, po čom vaše srdce túži. Šťastný nový rok by som vám chcel prijať, aby vlastne človek človeka mal rád, aby jeden druhému vždy veľa šťastia prijal, aby ten nový rok za to stál. Ja si myslím, že bude ten nový rok určite lepší než ten starý. Aspoň si to želám, nech sa máme dobre, nech proste sa ľudia majú rádi na tom celom svete a nech je všetko v poriadku a tak by to malo byť, si myslím. A to by bolo z mojej strany iba taký krátke videjko k vám. Chcel som to natočiť. No a želám vám fakt iba to najlepšie a pozitívne v tom roku 2025. A ako taký malý bonusík, priatelia, vám ešte prinášame vínš od mojej babky z Kisúc, ktorá už bohužiaľ nie je medzi nami, ale ja som si to natočil, ten jej vínš, ktorý ona vínšovala každý nový rok a my sme vám, alebo snažili sme sa vám to aj preložiť. Dúfam, že som to preložil dobre, pretože je to jej nárečím, ktorá ona bola naučená hovoriť a bežne sa to nevyskytuje, tak máte tam aj titulky, tak si to môžete pozrieť a to by bolo asi od nás všetko. A ja vám ešte raz moc ďakujem a som rád, že ste boli s nami celý rok. Takže nech sa vám darí, nech ste zdraví a nech sa máte rádi v tom novom roku a my sa určite stretneme aj ten budúci rok 25 a dobrého si niečo navaríme, nekam zájdeme a budeme sa snažiť vám vydávať pozitívne, hlavne prínosné nejaké videjka, ktoré vám niečo dajú, ktorých si môžete niečo vziať a dúfam, že to robíme dobre. Tak priatelia, užite si ten nový rok. A poriadne. Maxi, chceš ešte niečo ty povedať? Ne. Dobre, tak priatelia, užívajte ten nový rok, oslavte to poriadne a my sa stretneme na budúce u ďalšieho videjka. Tak na zdravie priatelia. Na zdravie. Do Boh šťastie, na šťastie, na tomto nový rok. Vinšujem zdrowie, šťastie celý rok. Na statačku rozložení, na ľatuškách potešení. Hojnosti, pilnosti, pekná rozkvitosti. Pani hospodina, pani hospodáru. Pán Boh pomôg starý rok prečkať, vás zdroviu, vás šťastne nového dočkať. Jako naši starí ľudia robievali, jeden ku druhému chodevali. Veľa dobrých vecí sa vinšovali. Vinšujeme zdravie, šťastie na vašich poliach, na vašich roľach, na vašom celom hospodárstve, do ktorého Pán Boh pozostavil nie na jeden rok, na veľa rokov, aby ste si mohli lepšie roky vyžadať, vyprosiť, aké príde čas hodina práva pokanie učiniť. Takto prespievam s Krstom Pánom až na veky vekov. Amen. No.